Prvá séria seriálu Bielý lotos bola jedným z najväčších seriálových hitov minulého roka známej streamovacej služby. Vyhrala na tohtoročných Emmy Awards v 5 kategóriách. The White Lotus! Cenu za najlepšiu herečku vo vedľajšej úlohe získala herečka Jennifer Coolidge. Jennifer Coolidge. Našim divákom známa ako Stiflerová matka zo série filmov Prci, prci, prcičky. Aged 18 years. The way I like it. Druhá séria seriálu Bielý lotos mala premiéru na jeseň tento rok a ja som získal exkluzívny rozhovor s mladými nádejnými hercami, ktorí hrali po boku hlavných hviezd tohto seriálu. Je medzi nimi mladá talentovaná herečka Hayley Lou Richardson, ktorá sa objavila vedľa Jennifer Coolidge. Hayley, zdravím Hayley! V seriáli hráš spoločne s Jennifer Coolidge a je medzi vami naozaj úžasná energia. Bola radosť sa na vás pozerať. Aké to bolo hrať s Jennifer? Mala si možnosť sa jej opýtať na kariéru? Ona je výnimočná osobnosť. Nepoznám lepšie slovo, ktoré by dokonale vystihovalo, aká je Jennifer. Áno, rozprávali sme sa aj o jej hereckej kariére pri nakrúcaní seriálu. S úžasom som ju počúvala a veľmi rada som vedľa nej hrala. Stay close, because I might need you. But just lay low and not come out of your room. Okay. Veľa som sa od nej naučila a pozorovať ju pri práci bolo výnimočné. Do každej scény, ktorú hrala, dávala celé svoje srdce a dušu. Jennifer svoju rolu v seriáli poznala tak dokonale, že pri nakrúcaní vymýšľala nové nuancy pre svoju postavu. Bolo to neuveriteľné. V seriáli bola jedna scéna, ktorá sa odohrávala pri raňajkách. Bohužiaľ, nesmiem veľa prezradiť, ale improvizovala tak úžasne, že scéna trvala skoro 45 minút. Nevedela som prestať sa smiať, až mi slzy tiekli. Tak skvele to zahrala. Tá scéna sa napokon do seriálu nedostala, čo je škoda. Toľko som sa od Jennifer naučila. Pre mňa to bola výnimočná spolupráca. Ďalším hercom, ktorého som vyspovedal, je mladý Adam DiMarco. V seriáli hral po boku dvoch známych filmových osobností. Herca Muriel Abrahama, ktorý získal v roku 1985 Oscara za najlepšieho herca vo filme Amadeus. These are originals? A herca Michaela Imperioliho, známeho z mafiánskeho seriálu Sopranovci. I'm sorry, T, I thought I was. Za túto úlohu dostal ocenenie Emmy Award ako najlepší herec vo vedľajšej úlohe. Michael Imperioli, the Soprano. Obaja skúsení umelci stvárnili v seriáli Bielý lotos otca a starého otca mladého Adama. It's for your mom. Oh, it's perfect. She's gonna love it. You can't just buy people off, Dad. Adam, aké to bolo pracovať s Michaelom Imperioliom zo seriálu Sopranovci a s Oscarovým hercom Muriel Abrahamom? Rozprával si sa s nimi o ich úžasnej kariére? Pracovať s týmito hercami bolo naozaj úžasné. Celé obsadenie v seriáli Bielý lotos bolo veľmi inšpirujúce. Videl som všetkých týchto hercov hrať v toľkých úžasných filmoch, takže hrať s nimi bolo veľmi výnimočné. Did we embarrass you, Albie? No, it's just I don't think you realize how you sound sometimes. Žiaľ, musím priznať, že Michaela som nevidel hrať v Sopránovcoch predtým, ako som sa s ním stretol. Ani film Amadeus s Abrahamom som nevidel. Priznávam, v živote som nevidel veľa skvelých filmov, ale prepracovávam sa cez všetky klasické veľkofilmy. Zisťujem, že som pozeral aj veľa zlých filmov, ako je Scary Movie, ale v tom čase sa mi páčili. Teraz som začal pozerať seriál Sopránovci a pozriem si aj film Amadeus. Keď oboch v blízkej dobe znovu stretnem, určite sa ich na to opýtam. V Los Angeles sa na jeseň konala premiéra spomínaného nového seriálu Bielý lotos, na ktorú prišli všetci herci. Jennifer Coolidge priznala, že ju potešil návrat pred kamery v úlohe Tanya E. McCoy. Bolo to naozaj zábavné. V prvej sérii Bielého lotusu som hrala ženu zasiahnutú smutkom. Potom som stretla úžasnú Belindu, ktorá mi dala nádej. Tania je presvedčená, že ju Belinda zachránila. V druhej sérii to bolo už o niečom inom. Sme taktiež v inej krajine a celý môj smútok zmizol. He's always thinking of me.
Oscarový herec Murray Abraham, ktorý stvárnil postavu Berta di Grassa, dodal, že si celé nakrúcanie veľmi užíval. Nakrúcanie v Taliansku bolo ako veľká dovolenka. To bolo veľkým plusom tejto práce. Keď budete sledovať seriál, uvedomíte si, že všetky postavy vyznievajú ako skutoční ľudia so skutočnými osobnými problémami. Hrám postavu staršieho muža, ktorý má syna. A syna má aj on, teda mám aj vnuka. Generačné prepojenie nás troch je zaujímavé a zároveň zábavné. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Chcem dodať, že aj vy dvaja v seriáli máte úžasnú energiu a veľmi dobre sa na vás pozerá, keď spolu hráte. A keď sa na Slovensku lúčime, hovoríme... Dovidenia! Dovidenia! Veľmi dobre. Ešte raz ďakujem a prajem pekný deň.